Indícia je? Keď nesedí, je zle. U nás zase sa hovorí na východe, že keď nesadne, je zle. Barborka, ste kozmetička? Okrajovo to tam spadá, ale je akože... Ona je majiteľka kozmetického salóna. Ale priamo sme sa pýtali, ona nanáša. Nanáša preto, lebo musí ukázať kolegyni, nenanášaj to tú skelňu. Normálne to tam daj. Náš host je zo Slovenska. Náš host je Slovak. Je to človek, ktorý napriek všetkému sa venuje niečomu, čo sa dá nazvať umeleckou sférou. Interpret, ktorý keď zoberie nástroj do rúk, srdce plače? Hej. Srdce plače preto, že sú to husle? Aj. Nemá náhodou iniciály DK? No tak povedz to meno už. Dolný Kubín. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.